Podľa odpovedí na otázku, kde si vznikol alebo vznikla, môžem jednoznačne prehlásiť, že človek si na výrobu decka vždy nájde čas aj miesto. Miesto preto, lebo som nevidel ešte dvoch, ktorí by levitovali a zároveň trtkali. Teda raz som videl, boli dvaja, teda jedna, tá bola vo vzduchu, no a tí dvaja, no dobre, seriem na to. Vítajte pri ďalších komentároch. MT Romy. Podľa prirodzenia by som povedal, že som vznikol v Černobyle. MT Romy je klasický chválen kar, ale ani on nemusí mať vyhraté, pretože najhoršie pre chlapa je, keď má veľký kokot medzi nohami, ale aj v peňaženke. Ihla. Vo vani každý rok si to pripomínam. Milý Ihla, ja som vznikol tiež vo vani, ale ja si to pripomínam každý deň. Niekedy, keď na to kúkam, vyzerá to, ako keby okolo mňa boli malé medúzy. No, radosť potapať sa. Jedna užitočná rada pre teba a pre všetkých, ktorí majú pocit, že im život preteká medzi prstami. Prestaňte si hodiť. Zombie Dragon SK. Vznikol som v škole, na ktorú teraz chodím. Stáva sa. To je OK. Horšie by bolo, keby máš tú istú triedu, akú mala tvoja mama. Kámo, nechcem vidieť ten Walking Dead. Boris Čižmar. Ja som išiel s otcom na disko a vrátil sa s mamkou. Takže tam. Boris, pri tebe som si uvedomil, aké je to neuveriteľne krásne, ako si nás príroda dokáže nájsť aj počas diskoték. Keď niekde zabudol s vyvrátenými očami, vzniká nový život. Kto vo finále vykrikoval názvy pesničiek, pri ktorých si vznikal, neviem, skús sa opýtať doma. Martina Mareková. Smutné je, že som vznikla na streche auta, kde si v lese a viem to. V tomto prípade nemám čo riešiť. Je isté, že to muselo byť na streche auta, ktorá vydrží pod váhou dvoch rozbehnutých ľudí, pravidelne udávajúcich rytmus, čiže na žigulaku. Tu sa dostávame do nečakanej situácie, pretože Martina, vzniknutá na žigulaku, sa volá rovnako ako Martina, ktorá vznikla v žigulaku. Náhoda? Nemyslím si. Prečo mám pocit, že jedni tancovali na ležato na streche auta a tí druhí zároveň o poschodie nižšie? Nechcem čvárať čerta na strechu, ale čo keď sa sem tam chalani vymenili? Babi, vy dve by ste sa mali stretnúť a porozprávať, že či nemáte vymenených fotrikov, že či nedôjde k zámene manželiek. Škoda, že už Brichtova nerobí tú reláciu. Mali by ste to jednoduchšie. Stenu dáme preč. Dávid Novotný. Neviem presne, ale buď to bude v jednoizbaku na Klokočine v Nitre, u Starke na chate, alebo na záchodoch v policajnej stanici. David nám prezradil tak podrobné trtkacie GPS súradnice, že keby to nahodíš do navigačky, hneď vieš, kde býva. Podľa daných lokalít je jasné, že jeho fotrovci nie sú žiadni suchári a k plneniu buchtičky dochádzalo na všakovakých miestach. Všetci z jeho fán sa tešíme, keď fotrovci budú čakať tvoju sestričku, že koľko trtkacích možností nám napíšeš potom. Bumpau! Podľa mňa som len nevydarený retardovaný experiment, ktorý ušiel z NASA. Bumpau, no podľa odpovedí, ktoré som čítal na YouTube, ich ušlo podstatne viac. Michal Beňo. Kde som vznikol? Rýchlovka na gauči s kondomom z pumpy. Mišo nám dal klasický príklad, že tankovať sa dá do auta aj do ženy. Že jedli pritom debrecínsku bagetu a pili kávu z automatu, nemusím ani hovoriť. Machine Shark. Babkina práčka na maximálnych otáčkach. Kto vie, či to nebude niečo podvedome, ale práčky ma fascinujú. Machine Shark. Je jasné, že k tvojmu vzniku došlo pri žmýkaní. Ale nie práčky, ale fotra. Michal Kováč. Ja som valentínske nešťastie, takže si myslím, že niekde v kľude v izbičke, kde je romantická nálada na trtkačku. Takže pohodička. Viem si predstaviť, ako to asi prebiehalo. Enrique Iglesias hral v pozadí, otec sa hlboko díval máme do očí a šepkal jej do uška. Pravda, že si jediná, ktorú som kedy miloval. Ale nechápem, prečo sa na to všetky pýtate. Peťka Maďarová. Určite v tom mal prsty alkohol. Milá Peťa, pomenúvajme veci čo najpresnejšie. Skôr v tom bol alkohol a prsty. Ďakujem. Iha, tak toto boli ďalšie komentáre. Ak sa vám páčili alebo nepáčili, dajte like, nezabudnite na odber. Čoskoro ďalšia show. Volám sa Roman Dragula a keď už som riešil pohľadné životy vašich fotrovcov, spomeniem niečo aj z toho svojho. Povedal som si, že si zapálim už len po sexe. Tak som prestal fajčiť. Zatiaľ, čau. Bumpau. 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 Podľa mňa som len... Bumpau. Podľa mňa som len Čo je? Slovo bumpau si už povedal správne. Áno, áno. Asi 5 krát. No. Ale len to skúšam. No, dostajme. Bumpau, podľa odpovedí, ktoré som čítal na YouTube, ich ušlo podstatne viac. Bumpau, no podľa odpovedí. Bumpau, no podľa... Ja to neviem, vieš, to je iné, proste. Tak potom vyskúšať. Ja viem. Už to nepoviem, že to hovorí, už to nedám. Tak to prečítaj.
Bumpau. Mami, ja nemôžem ďalej. Bumpau, no podľa odpovedí. Bumpau, no podľa odpovedí, ktoré som čítal na YouTube, ich ušlo podstatne viac. To ešte je aký výk do piči. Aj, bože, Roman, nesmej sa.